keď chcú zabrániť zlu. Pri toľkých hranách bolo na mieste činu málo krvi. Musia preniknúť do mysle tých, tento necháva na telách svoju DNA, ktorí ho páchajú. Nemôže s tým prestať, odpočítava hodiny do ďalšej vraždy. Špeciálny tým FBI. Budete pre náš tým cenným prínosom. Spozná. Chytili sme ho, nie je pochyb, že bol vinný. Myšlienky vraha. Od pondelka do štvrtka po filme Nadajto.